Čakáme tu na ňu už vyše 3 štvrte hodiny. Má veľa práce. No tomu rozumieme, ale aj my. Ale ona príde každú chvíľu. To je absurdné. Prečo proste nemôžete povedať túto pánom policajtom, že šakal je schopný zabíjať? Povedal som to 100-krát a kľudne to poviem. A presne preto to sa na ňo vysrel jeho otec. Lebo je to beštia. Ale toto je celý ten problém. Vy v ňom chcete vidieť vraha svojho brata. V prvom rade ho chcem vidieť za mrežami. Tam, kam aj patrí. Nepatrí a ja to dokážem. Vy? Ako? Celý deň nás tu naťahujete s tým, že ani neviete, ako to spraviť. Ale viem. A idem tam. Donesiem vám ten posudok. Viete čo? Choďte do ryti. A Jerguš, milé, že si prišiel. Som rád, že to takto vidíš. Tam vonku asi všetkým vadím. No a prečo si myslíš, že ma sem zavreli? Potreboval by som jednu vec od teba vedieť na rovinu. Pýtaj sa. Keď ťa pustili z polepšovne, tak nemal si nutkanie niekomu ublížiť, že nie? Ublížiť? Ako to myslíš ublížiť? No, že či sa v tebe neozývalo niečo, čo by ťa nabádalo na to, aby si niečomu vzal život. Alebo niekomu. Život je zvláštna veličina, nemyslíš? Prečo? No tak zamysli sa, veď život je to jediné, čo máme. Je v ňom neuveriteľná sila. Môžeš s ňou prežiť aj 100 rokov. 100 rokov, Jerguš. A môžeš oň prísť v priebehu stotiny. Len tak. Nikdy si sa nad tým nezamýšľal? Asi nie, ale každopádne. Dobre sa nad tým zamyslí, Jerguš. Čo si v živote vážiš úplne najviac? Asi priateľov. Jerguš, ty nemáš priateľov. Máš iba tú doktorku. Ako sa volá? Vilma? Presne. Myslíš si, že sa na ňu môžeš spoľahnúť? Dokonca si možno myslíš, že ste priatelia, no vôbec si neuvedomuješ, že sa na teba úplne vykašľala. Šakal, neviem, kam týmto mieríš, ale mali by sme sa vrátiť späť k téme. Téma je len a len jedna, Jerguš. Povedz, čo si v živote vážiš úplne najviac? Asi by sa mali späť... Jerguš! Ďakujem. Čau, brácho. Jak sa máš? Priniesol som ti z Ameriky tie sluchadlá, čo si chcel. Ha? Pozri. A chcel som ti vlastne ešte jednu vec povedať, že našiel som si tam brigádu a teraz tam mám aj ten vlastný byt, vieš, a chcel som sa ťa vlastne opýtať, že či by si sa nechcel ku mne nasťahovať tým pádom. Mohli by sme tam chodiť na koncerty a tie baby by sa ti tam, vieš, ak páčili. Ja viem, čo si myslíš. Že je neskoro čo. Ja som sa im to snažil povedať. Snažil som sa im to vysvetliť, čo to ten šakal. Ale oni ma nepočúvali, oni mi neverili. Mal som tu byť. Mal som tu byť, čo? Nikam som nemal chodiť. Mal som tu byť, keď si ma potreboval. Keď ten šakal ťa nutil robiť tie veci. Ja viem, že si to robil len, aby si sa zviditeľnil, aby si zapadol. Ale nemal som to nechať zájsť takto ďaleko, proste. Ja... Mal som tu byť. Celé je to moja vina, bro. Oskar, prosím ťa, musíš sa zobudiť. Musíš im to vysvetliť, že to ten šakal, že to... On ti to spravil. Oskar, zobud sa, prosím ťa. Musíš im to povedať ty. Ja... Asi. Ani si nevieš predstaviť, ako mi toto chýbalo. Čo? No toto. Ten strach, ktorý
srší zo všetkých živých očí, keď vedia, že sa blíži koniec. Však, ale neblbni, vonku sú dvaja policajti. Počuj,